Ľudia, ja som Michal, vítam vás pri ďalšom videu a dneska je tu ďalší rozhovor. Áno, pretože minulý rozhovor sa vám strašne páčil, vy ste to vyhypovali, takže ideme dneska na ďalší rozhovor. A z tohto teda bude aj séria, ktorá sa volá Zaujímavosti s Myškom. A ešte niečo, dajte like a odber, inak vám zjem vašu večeru. Nech sa páči, môže prísť hostka. Ahoj, ahoj, vítam ťa tu. Ahojte všetci, ahojte sledovateľia, Miško, ahoj, ďakujem krásne za pozvanie. Takže toto je moja krsná Nika, ktorá vlastne sa venuje cvičeniu a chovu psov. A teda my si teraz dneska zodpovieme nejaké otázky, ja ich mám tu. A asi môžeme začať. No poďme na to. Povedz nám niečo o svojich koníčkoch. Takže moje koníčky sú zvieratka, konkrétne sú to psi a psi. Mimo toho tanec, príroda, hudba a v neposlednom rade sú to kone a jazda na koni, kde je asi jediná činnosť, kde si dokážem vyčistiť hlavu, zresetovať a úplne prísť na iné myšlienky, keď to najviac potrebujem. To je zaujímavé, to si myslím, že bude ľudí baviť. Ideme na ďalšiu otázku. Ktoré domáce zvieratko bolo tvoje prvé? Moje úplne prvé domáce zvieratko, aspoň teraz z toho, čo si ja pamätám, bol hladkosrstý jazvečík menom Filipko a to som mala asi 5 rokov. Tak to si bola riadne mladá. Malinká. Ideme na ďalšiu otázku. Kedy si začala pracovať so psami a prečo? Bolo to niekedy v roku 2013, keď som mala svojho psíka Dobermana menom Sorbo a potrebovala som teda, aby sa naučil nejakým moresom a nejakému slušnému správaniu, tak som vlastne nacvičila kinologický klub Liptovských Hradoch, ale moc mi to tam vtedy s ním tak nevyšlo. A až keď som si kúpila teda prvé šteniatko, súčku nemeckého ovčiaka Bonu, tak s ňou som to tedy začala brať tak trošku vážnejšie a som sa do toho tak naplno zahryzla. Ľudia, je to zaujímavé, takže počúvajte dokonca, ak sa chcete niečo dozvedieť. Môžete si kúpiť aj sami nejaké domáce zvieratko a toto vám k tomu pomôže. Ideme na ďalšiu otázku. Venuješ sa konkrétnemu plemenu? Áno, venujem sa konkrétnemu plemenu a momentálne sú to nemecké ovčiaky a pri tých asi aj ostanem. Tak to je tiež zaujímavé, to som nevedel. Ako dlho trvá výcvik psa? Takže výcvik psa je to veľmi individuálne. V podstate každý psík je iný. Niektorý sa vám naučí niečo rýchlejšie, niektorému to trošku dlhšie trvá, ale všeobecne ten psík sa učí skoro celý život. Prečo si sa zamerala práve na plemeno nemeckého ovčiaka? No, nemecký ovčiak je pre mňa super pes, je to všestranné plemeno, veľmi pracovité, robotné, so srdiečkom do tej práce naozaj oddaný a hlavne mu nevadia nejaké poveternostné podmienky, on vám bude pracovať aj v daždi, aj v snehu, aj v teplotách, takže je to psík, ktorého tá robota baví a naozaj veľmi inteligentný. Takže tam chodí. Áno. Ďakujeme. Ideme na ďalšiu otázku. Kedy je najvhodnejší čas začať trénovať a pripravovať psíka? Takže ono v podstate úplne ideálne je začať trénovať s tým psíkom, hneď ako si ho človek zoberie domov, čo už vieme, je to tak približne okolo tých 8 týždňov. A vtedy to asi pozná každý majiteľ, že ste pre to šteniatko ste stredobodu vesmíru. On vás bude nasledovať aj na toaletu, každý váš krok bude proste nasledovať. Ste pre ňo stredobodu vesmíru, ako som povedala, a vtedy možno treba vyťažiť z tej situácie a z toho momentu, kedy ho nezaujíma nič, baví. A začať ho postupne socializovať, adaptovať na nové prostredie a učiť teda novým trikom a nejakému tomu výcviku. Takže ľudia, určite to poznáte aj vy, ktorí máte psíkov, že furt za vami chodia, hej? Takže ideme na ďalšiu otázku. Je to finančne náročné? V podstate áno, keď to chce už človek robiť na nejakej úrovni, teraz sa bavíme o tom, že už nejakú športovú kariéru si budovať s tým psíkom, nakoľko sa venujem teda športovej kinológii, tak treba veľmi veľa času obetovať tým tréningom. Samozrejme, netreba trénovať len doma, treba trénovať aj niekde v iných mestách s inými ľuďmi, takže do toho určite treba započítať nejakú tú cestu, PHM, benzín, zaplatenie si trénerov, zaplatenie si figurantov a nehovorím ani o tom, koľko stojí teda celý ten život toho psíka, hej, veterinárne poplatky, krmivo, celá tá starostlivosť, takže je to dosť finančne náročné. Je to fakt zaujímavé, takže sa tomu určite skúste venovať aj vy, skúste svojho psíka niečo vycvičiť. Ideme ďalej. Čomu konkrétnemu sa venuješ? O aký druh výcviku ide?
Ako som spomínala, venujem sa športovej kinológii, takže do toho je zameraný vlastne výcvik poslušnosti, stôp, obrán. Pripravujeme psíky na nejaký druh skúšok, ktoré sú potrebné k tomu, aby sme psíky uchovnili. Aké to s tým psíkom klape a naozaj je tam to zosúladenie medzi psom a psovodom, tak vlastne potom ideme aj na nejaké preteky, kde môžeme ukázať na tom pľaci pred publikom, pred ľuďmi, to, čo sme sa teda naučili za tie roky. Čo sme naučili seba a vlastne toho psíka. Dávam to teda ľudia ešte nejaké videjko, aby ste to videli, ako to teda je. A ideme asi na ďalšiu otázku. Máš aj ty teraz nejakého psíka, ktorým cvičíš? Momentálne mám mladého psíka nemeckého ovčiaka, volá sa Atrej. Je to psík z môjho chovu, ktorého som si nechala vlastne po spomínanej sučke Bone. A zatiaľ poklopem, celkom nám to klape. Uvidíme, čo bude ďalej. Máme tam nejaké plány spolu do budúcna, nejaké skúšky nás čakajú ešte aj tento rok a ak všetko vidia ako má a budú nám hviezdy naklonené, tak snáď už tento rok, koncom roku by sme mohli trošku výjsť aj na nejaký plac, na preteky, trošku sa ukázať. To je tiež zaujímavé, strašne mňa to baví. Ideme na zase ďalšiu otázku. Máš aj ty nejakú vlastnú chovateľskú stanicu? Áno, mám chovateľskú stanicu nemeckých ovčiakov. Je to chovateľská stanica s názvom Sorfa Bon. Sú to vlastne skrátené mená mojich psíkov, ako som vravela, Sorbo, Fanny, to bol 16-ročný môj Yorkshire, ktorý nám nedávno zahynul, a spomínaná Bona, takže Sorfa Bon. Je to dobré meno. Neviem, ako ste ho vymysleli, ale mne sa strašne páči. Ideme na ďalšiu otázku. Ako sa vyberajú mená pre psíkov? Podľa čoho? Takže v danej chovateľskej stanici sa vždy tie mená vymýšľajú, alebo respektíve záleží to od daného počtu vrhu tej chovnej stanici. Takže ako teraz napríklad sa mi narodili predvčerom šteniatka a je to môj druhý oficiálny vrch chovateľskej stanici, takže teraz sa všetky musia volať na písmeno B. Keď to bude tretí vrch, tak to bude na písmeno C a postupne až do konca abecedy. To je tiež zaujímavé. Ak ste to nevedeli, tak mi napíšte. Ideme na ďalšiu otázku, ktorá je už posledná. Ako ťa podporuje rodina? Tak rodina ma podporuje veľmi veľa a hlavne v tom, že mi to jednak tolerujú a že mi pomáhajú teda nájsť si ten voľný čas, kedy potrebujem na tie tréningy odísť, lebo ako som povedala, je to veľmi časovo náročné a niekedy to aj na úkor tej rodiny. Takže hlavne tá tolerancia z ich strany je pre mňa veľmi, veľmi cenná. To je tiež zaujímavé, ďakujem. A ešte môžem sa spýtať len tak zvedavosti. Koľko psíkov máte doma alebo aký počet? Momentálne? Áno. No. Takže ak mám do toho započítať aj tých 8 krpcov, čo sa mi narodilo, tak je to 5 plus 8, máme 13. 13 psov, plus 2 mačky a plus 1 králik. Takže asi tak. Tak to je hotový zverniec. No to teda je. Takže ja sa s vami lúčim a dúfam, že ste si toto videjko užili, pretože ja budem pokračovať. Ďakujem krásne, milí sledovatelia, za pozornosť a ak môžem spomenúť ešte raz, takisto ako povedal Miško, dole kliknúť like a odber, lebo vás čaká ešte určite veľmi veľa zaujímavých rozhovorov. Áno, presne tak. A ešte niečo, zazvonte na ten zvonček, ak chcete mať nejaké upozornenie, aby som vydal nové video. Ahoj. Čaute.